Takže čaute ľudia, vítame vás u partu aký? 4. Áno. A dneska budeme hrať Doors a budeme sa snažiť dať aké dvere? 100 alebo čo najviac. Áno. A... Jaká kýveš na neho hlavu. Ja neviem, ako si tu sadím, ale asi takto, hej? Čakajte. Tak, dobre. Ide, môžeme ísť hrať. Ja idem, alebo ty, ja idem. Ja. Ja. Nemám ani koniu. Ja máš tie Ohľadáme. No to stačí iba zbierať tie Kde si? A tak ja už som išiel, no. Idem bežím. V podstate, ja ti poviem, keď to bude rush, keď to bude lokomotíva. Čak, on má ako keď vidíš pogobrýkrát rushe, tak to dá Tam na tú našu baterku. baterku. Tu. Ja, to je, ty máš normálnu baterku. Baterku na svete, nemyslím. Tak to sa hodí. A keby tomu. Nič. Čakaj. Bežím. A oko. Tak? Áno, to je. Už by si o tom nemal byť. Dobre. No, dobre. To sa tu prejsť tými dvermi. No. Sedmička a teraz skadiaľ? Sedmičku sme išli, tak. Ideme v podstate Dobre. osmička. Tu si sadkaj. Tak, osmička. Lebo ja som to tu Počkaj, ale ja si chcem čo si nechať, lebo ja potrebujem jednu lekárnu. A ty máš malú mapy? Áno. Ja mám malú toto. No ľudia, je to jeho sestra. No, tak Je toto. Musíme aj teraz. Toto. Je toto špičkovia. No, dvere 9, poď Evo Mikulásek. Idem. Poď sem. Lebo museli sme ju strážiť, moju sestru malú, lebo oni sa oblieka, viete? Dobre, to je 10. Je to A malé. oči, skôr oči. A počkaj, kadiaľ. Ešte? Áno. Ticho. Poď. Kde si? Tu poď. Tu si. Nie, už tu není. Keď? A... Hľadol som ho. To bol ten kričer. Skrič. 12. Poď. Kom ty si mi mech pomal na 12. A zase, chápem, ja nezbieram tie kódy. A teraz kde? Tu ne. Akými dvermi sme išli? Poď tu hore. A tu. 13. Dobre. Tu nejaká taká... Aha, to je... Aha, dobre, tak poďme si dať rozchod a ideme zbierať kódy. Tak. A tento... Ježiš, ja som išiel po poste, nechťa. Tak chápeš ma tak keď... Á, zase baterka. Hanka, mono. Jo, ty sraky, ty vole. To je druhý tarik, ty vole. To je druhý tarik. Ale čo robíš? To je druhý tarik, ty vole. Hanka, zaklop máme, nech ti otvorí, ide za ňou. A mám... Pýtaj sa, že mama, že Chelsea. Čiže maminka si otočila? Nie. Ale nechod tam. A že nie, A ešte... Jože ťa tam ubadí, že ťa tam berie. Dobre, ja mám kľúč. Máš, tak to otvor. Otvoríme. A tu uvidíme. 15. Dobre, čakaj. Dobre, ticho, tam je na skriňu. Počkaj. Jožo, Dobre, ide. To je dobré. Dobre. To bol ráž. Áno. Dobre. Pozorujte. tu ma zabila jezda. Čakaj. Tu sú dvere voľné. A tu môže mať ja ten kríž. Kde si ale? Tu v tých dverách. Odkiaľ išiel ráž? Čo? Odkiaľ išiel ráž? Nie. Však chod po tých dverách a sa to stratíme. Zabila. Áno, tu. Ježiš, ja už mám málo, už maličko životov.
Nejaká lekárnička, počkaj, nechaj mi to. Asi není, ale čekaj. Zase tma, zase. Ty No vole, tak ja už mám nula, no ja už mám čo? Nemám Ale to mňa teraz. Ale mňa... Ja som na tebe ešte nie. Čo to bude? Nič. 19. My tu mali mať síka. Ja už mám hento málo životov. Chvíľky poď, tak sa máš na neho pozrieť. Ne, tak počkaj až tam. A prepáčte za tú sestru. Sorry. No tak to nevadí, je malá a bohužiaľ. No. Ale s pánom to spravila takú show. Však to je taký malý. Áno, dôvadí, že... Čakaj. Áno, zadie. Ja to počujem, že ti to... Ja chcem lekárničku. Nie, lekárničku. Je to mi tu tady. Čakaj, ty Teraz kde? máš tady to bolo. Ticho. Jak to, že troška nechaj mi to, čo keď to je lekárnička. Ja to pozriem. Náraž, poď. Chcem. Ako vyžeráš? Zabekaj sa. Môžeš. Kadio, poď. Kde si? Však tu je taká malá chodbička, tu. No, fungujeme už iba trochu. Musím, už nemám zapík. Poďme. Tak ja nič nevidím. Neviem. No fakt nič nevidím, ale. Takže ťa zabijem. Dobre, dobre, som. Aj tu sa neviem. Tu? Ty vole, ja tu zabijem. Budem sa pozerať zatiaľ. Víš, Ale mám sa pripojiť na teba, lebo ako... To už nie, nejde. 26. A tu si ty skapal. Ja sa škápem. Ako môže? Tu nemôžem ísť. A zapík! Tu nemôžem ísť. Ja tu nemôžem ísť. To čo? Nemôžem ísť. Čo? Tak poďme ešte jedno. Čo? Ešte jedno. Čakaj. Yes, vitamínky. Ja. Pozri sa okolo teba. Tam je. Lebo ja som tu zadívaný. Táta. Tak má sa mňa zabiť? Aha. To bude tento. Tu budeš. Tu som. Ich tu budeš. Oni zapíkali svetlo vlastne, ale oni vykali že tebe si vykali aj oči, aj svetlo, to ja to nevedela. Dobre. Takže na nejakej 30-ke je... No vždy si. Vždy. Kde si? Však play again. Ja som na play again. Ja nie. Tak čakaj, ja sa napojím na teba, hej? Kámo. Tu budem čakať. Dobre. Áno, chvíľa. Tam, kde sme išli predtým. Lebo ja poď sa nastrekať. Ja
striekať. Taký aspoň, aby si nebola úplne ako ja. No. Dobre, kde si? Dobre, poďme. Tak je dobré nápad. Hanka nemyšľaj. Si tu? Áno, si. Si tu som. Loading. Dobre. Neviem. Čo hrá mamka? Hanka, povedz do videa, že ahoj ľudia. Povedz ahoj ľudia. Ja to neviem. Ale povedz ahoj. Povedz ahoj. Ty to povedz. Ty to povedz. Dobre. Povedz ahoj. Aha, ja to poviem. Ahoj ľudia. Ahoj ľudia. Povedz ahoj ľudia. Alebo povedz iba ahojte. Ona si radšej buchá hlavu. Ona sa hambí, ja si kúpim lepík, lebo to je dobré. A piesni, neviem, daj konci. Zapíname útrák, no, že Lebo ťa tu budú hlavy už dobre. tak to stopaj. Budete ma rád, to si útrák. Dobre, poď ty, Romiklos. Pozor, tam bola si určite tam. Nie sú. Teda mňu? Toto som ešte nemal. Toto je to nové. Bude to tam miestnosti aj za že kľúčky. Je tam čosi? No, toto sú dvere. Nie, nič. 6. Dobre, poďme lútiť. Počkaj, ja to idem dělat, mám. Takto pozrite hádej decko. Ja to máš vaši. Ahoj, Jedenko. Ja mám tablet. Dobre, veľkých dverí. Tu sedem. Skúšaj, poď. Aha, tu máme toto, pozeraj. Vieš čo je to? Čo? A dvere to potrebujeme zapík, aby to horelo. Tak. To je celkom dobrá vec. Áno. Máme sa pozrieť celé. Áno. Koľko máš koňov? Mám aj kľúče. Dobre, koľko máš koňov? 55. Takisto aj ja. To fakt? Oj. 10. A bude to tu. No, jasne. Poďme. Ty ho tam, áno. To... Čo je tak, kde to bude? Aha, tu je to. Ohoj, ale aj tam to môže byť. Nie, tu je to. Niekedy. Tu je to, ja už nemám. Áno, dobre, už to je otvorené. Čo to bude? Nič. A pst. Pozor. Ja sa pozriem, nič. Niekedy povie pst a nemusí tam byť. 12. No, že... A, svetla. 6, či je. Raz, poď. Raz. Tak som. Dobre, kde si? Klín. Už choď von. Tu môžeš. A z akej? Už som na takých schodoch. A potom som pst. Počúva, dvere 13. Aha, tu si. Dvere 14. Z dveroch 14. Teraz dveroch 15. Aha, tu si. Oj. Neklo. Chovaj sa. Prečo? Aby to nemohol byť aj nejaký ten. Oči. 18. Dobre, nesi. Už nie. 19. Ne.
20, dobre, 20. Ops. Dobre, zabil som ho. Nezabil, ale som... Chovaj sa. Predikovali svetla. Rýchlo. Si? Ešte raz. Tak ja viem, ja si počkám, dokým už ide. Vieš, dobre, už chod von. Vždy, keď prejde, tak už môžeš ísť von. On nejde 2 razy. Ja som na nejakých schodoch. No však ja už som tam, jak je toto, taký krb. A čo ty... Chceš? Áno, mám zapálené svetlo, mám... Tu pri tom krbu. Tu som. Aha, mám ťa. Tu a ja som si to zapol a o toto pozrieť. No, A teba. áno, nie. Poď. Keď si to za... A, malo svetlo. Čakaj. A tu sú tie dvere. Tebe pst. Dobre. Tebe podala pst. A mne. Kľúče mám, môžeme ísť. Alebo ešte pobehnem na chvíľu. Ne, ja si to idem ešte zapaliť, hej. Čakaj. Mám. Tam je nejaké modré. No však, lebo to ti ukazuje, že kde to je všetko, akože. Že to ti je akoby napovedané. To je úplne jedné. A nápad. Potrebuješ? Nie, ty. Nie. Tu sú... Tu je svetlo. Poď, dopredu. Potrebujeme... A kľúč máš? Mám. Poď. Takže nápad potrebuješ. Potrebuješ. No takže idem sem. Peťu. Ďalší. No, Ňam. Som máš to na životy? Čakaj, teraz vlastneme. A ideme. Idem sa pozrieť aj sem. Áno, a čakaj. Tu by malo byť niečo dobré. Nič. Kľúče máme. To je vypočenie. Vypočenie. Počkaj. A to ešte nebude. To ešte nie. To tam sa ti musia ukazovať. Ja mám na životy. A ja. Nice. Palučík ti uberiem kľúčku. A tu, dobre. Poďme spraviť obrazy, ale sprav ty obrazy, lebo čakaj, ako musím normálne. Mám obraz, hodíme sem, zoberám toto, a to má byť, a to je dobré, a to má je sem. A je. Wow. Zahrať sa To ti odkiaľ vedel. A ono sa ti za to neukazuje, že je to A teraz ktoré dvere? zapík. A má zapík. Takže Počkaj, musíme si... má zapík, mám ale zapík. Nice. Počkaj, tak tužím 30 dvere by to malo byť. No, zober si ty koľko. No, zobral som, už je na Chceš na hlas? Alebo nechajme si, keď dáme nesprávne dvere. Ale To čo nechám? mám ísť, to bude 30, myslím. Mám plné životy. Dobre, ja Poď, pozri sa, aké by čo si ma... Je tu veľkoplan. dobre, že veľkoplan, čakaj, dobre, asi to bude neviem. Jasné, že. Poď, Dobre, poď si pre hento. dobre, tak mi to aspoň nejako využijem. Koľko máš? Tak. Koľko máš životov? Maličko preč. A, dobre, poď pri skriňu, tam. A ti budem kedy? Teraz. Čakaj, a ja idem zapnúť toto. Áno, áno, áno. Mohy iné. Takže toto sú dvere 30. Reklo. To je 21. 20. Poď. Kde si? Tu. Áno, som počul. Ja.
Dobra. Masz, Nie, że ja sam zabiję. Czas się zlakowy. Zasadne potem. Zadeszla. Że Uporę. tu? Dobra. A ja miałem zaraz minia za to. I wypij. Co? Zapij. Nie zapiek, ja mam lampi. Czy co to jest? Świeć. Chodź. Jadła. A oci. Gdzie ci? Wszędzie oci. Musimy sobie sprawić. Musimy się zebrać, czy mamy taki wielki konstruator. To jest to? Wypuszczamy ocika. No, to znamená, že už to bude sync. Hide and seek. Nie. Łukasz? Jeszcze nie. To się nie. Pomoc. Czy Pójdę. nic? Wiecie, że... A, my tu. Nie. To nie idzie. Jak na kamienie. No to lewo przyrad. Chodź. A mnie zabije, ja to nie wiem. Mamy. Nie, użyj tu. Ogólnie jakoś musimy dać. A tu to się wolno, ale teraz na lewo będą. Nie tak powiem. Nie.